Takže ahoj všetkým, som tu naspäť, pripravil som také krátke video, taký tutoriál pre vás, aby ste porozumeli tomu, ako vlastne ja premeriavam tie nahrávky, frekvenčné hladiny, ako to čistím, ako ich vlastne srovnávam do nejakých noriem a ako pripravujem nahrávku na premaster a na konečný mastering. Takže som si vybral jednu takú fajnú, mi prišiel taký fajný trečík, na ktorom by som vám to ukázal krok po kroku. To znamená, keď vám pošlem feedback s fotkami, tak aby ste rozumeli tomu, že ako som k tomu prišiel. Je tam vždycky fotka predtým a potom, takže aj namastrovaný vlastne súbor, takže, alebo teda wow. Takže poďme sa na to pozrieť, jak to vzniká a krok po kroku vám to ukážem vlastne, ako vlastne prebieha taká úprava tracku. Takže poďme na to. Dobre, tak poďme na to. Poďme si ukázať, jak to premeriavam a jak čistím a masterujem tú nahrávku. Takže si tu otvorím úplne nový čistý projekt v Abletone. To mám tu. Sem si pritiahnem vlastne nahrávku, ktorú som obdržal. Hej, dám si to takto na začiatok a vlastne idem premeriavať v pasáži, kde hrá všetko. To znamená aj bicie, aj proste výšky, aj všetky nástroje, takže prikladám to sem. Tak, takže mám to tam, aby som dokázal vlastne to premerať, tak si dám tento tonal balance, ktorý mi ukáže, ako sme na tom s frekvenčnými hladinami, takže si to pustím. Takže tu vysvetlím, tu sú spotky, stredné výšky, high-end výšky a toto zelené je náš požadovaný rozsah, kde sa máme pohybovať v tom rozpätí. Toto bolo určené, tieto hladiny boli určené premeraním tisícov profesionálnych nahrávok, takže vznikli nejaký limit, spodný, horný. No a keď si to pustím a premerám, takže sa pozrieme na to, čo tu spraví, kde sme. To znamená, vo 4 pásmach sú 3 problémy. Jeden je na spodných basách, je prebasované docela výrazne a stredné výšky a výšky high-end sú slabo, proste hrajú potichu. Takže musím vlastne urobiť korekcie frekvencií i frekvenčných hladín a to sa robí takto, že si tam vlastne dám equalizer, vyrežem všetko pod 30 Hz a nad 16 000 a vlastne, jak sme sa bavili, uberem hodne na basách, ktoré sú výrazné, takže v tomto pásme do 250, to je tu niekde, a to je až sem, hej. Takže to som stíšil o zhruba 4 decibely. Tak aspoň takto, hej, ale fakt som musel ísť o 4,5 decibelu na výškach hore a basy som musel zatlačiť o 5 decibelov dole, a tak aby sme sa dostali niekde aspoň do určitých limitov. Takže frekvenčné hladiny mám nejak tak zrovnané. Teraz
vlastne musím si nastaviť pred masteringom stopu na, tak aby mi to hralo minus 6 decibelov. To znamená, že dám si to sem, toto tu uberiem takto. No, to proste takto uberiem. Takže som zhruba na minus 6 decibeloch, čo sa týka nahrávky. No a tu vlastne, tu už to mám nachystané, vyrovnané. Ja používam tento ozón. A tento ozón, mám tam svoje presety. Hodne to zaťažuje komp, takže len vám ukážem, akože čo tam mám naložené na tom. Takže tu vlastne začínam low-end fokusom. To mám najradšej takto tých, neviem, kontrast na basách tak 25%. A equalizer mám takto poriešený, ktorý teda pridáva trošku vzduchu a vyrezáva taký blatitý zvuk. A maximizer mám takto, keď to pustím zapnuté, tak sa môžeme pozrieť, koľko tam toho je. Dôležité je toto lufts integrovaných, tam potrebuješ sa dostať na minus 14. Všetky aktuálne platformy vyžadujú akoby túto úroveň, povedzme, hlasitosti muziky. Samozrejme v určitých takých pasážiach, v dropoch proste dávam aj viac, takže kľudne idem aj, ja neviem, na minus 8, ale keď to budú streamovať na Spotify alebo tak ti to aj tak stíšia na minus 14 lufts. Ale aby som to mal dobre ešte skomprimované, čo sa týka dynamického rozsahu, tak tam skúsim prijať takto ešte. Tak, nejak takto. Takže mám hotovo, označujem, renderujem vlastne v kvalite, dám master, šup a renderujem to vlastne na 24 bitoch. Wow, hop a proste mám to hotovo.